Emil Švec, jedna z početných obetí brutality komunistického režimu v bývalom Československu. Jeho príbeh je exemplárnym príkladom barbarstva, s akým systém potláčal základné ľudské práva a ničil životy ľudí, ktorí sa vzopreli totalite. Na vlastnej koži zažil procesy začiatkom 50. rokov. Neskôr, keď odletel do Rakúska na práškovacom lietadle a bol unesený štátnou bezpečnosťou späť do Československa, bol vo väzení v 60. rokoch. V rámci normalizácie aj napriek amnestii a rehabilitácii ho v 70. rokoch posadili opäť do väzenia a štátna bezpečnosť mu nedala pokoj až do zmien v roku 1989. Morbídnym príkladom fungovania postkomunistickej justície na Slovensku je fakt, že človeka, ktorý si dohromady odsedel 18 rokov v žalároch totalitného režimu, odsúdil okresný súd v Trnave v roku 1992 na 3 mesiace s podmienkou na 1 rok. Ale poďme po poriadku. ...24. septembra 1925 sa Jánovi a Helene Švecovým narodil syn Emil. V rodných Piešťanoch vyrastá so zvukom motorov štartujúcich i pristávajúcich lietadiel na nedalekom letisku. Jeho snom je stať sa vojenským pilotom. Hneď po skončení druhej svetovej vojny sa v roku 1945 prihlási na vojenskú leteckú školu do Prostejova. Po ročnom výcviku však odchádza do civilu. Po dlhom čase, ako od počiatku lietania, boli v Prahe lekárske prehliadky. Tie prehliadky také letecké, tak bez vadný zdravotný stav ako samozrejmosť. A my tam zistili, ale mi to nepovedali, že mám nejaký vyšší tlak. Tak mi bolo vysvetlené, že mám tam poznámku, že keď sa to nezmení, takže nebude to na lietanie s rýchlymi mašinami. No, tak to bol dôvod na premýšľanie s budúcnosťou, čo s tým. No a rozhodol som na tak, že som lietanie nechal, ako také. A proste vystúpil som z armády a potom som sa venoval inej dráhe. V roku 1951 začína študovať medicínu na Lekárskej fakulte v Bratislave. Ako mladý študent sa pripája k piešťanskej skupine Bielej légie, ktorá vedie aktívny odpor voči formujúcemu sa totalitnému komunistickému režimu. Kamil Vančo, katolícky farár zo Sokoloviec pri Piešťanoch, ho na svojej fare zoznámi s ďalšími členmi skupiny. Režim v tomto čase nikto nepovažoval za definitívny, teda bol považený za provizorný s tým, že pravděpodobně se neudrží. Úloha komunistické strany Československa se po dovršení mocenské otázky ještě zvýšila. Jako politická reprezentantka dělnické třídy a širokých vrstev ostatních pracujících se stala vedoucí silou, plně odpovědnou za obranu moci dělnické třídy, za další politický, ekonomický a kulturní vývoj společnosti, za zahraniční politiku státu, za výstavbu socialismu v Československu. Odpoveď štátnej propagandy cez médiá je jasná. Celú moc v štáte má v rukách aparát komunistickej strany. Formuje sa však aj odpor. Biela légia nadväzuje spoluprácu s emigrantmi z Československa a udružuje kontakt s agentmi chodcami, ktorí sú spojkami na ľudí žijúcich na západe. Aj kvôli nedokonalému utajeniu a infiltrovaným agentom nasleduje vlna zatýkania a politických procesov. Farár Vančo a jeho najbližší spolupracovníci sú odsúdení na doživotný trest. Emil Švec dostane 6 rokov väzenia. Dôvod? Velezrada. V tejto väznici bol som prakticky ako dvakrát dopravený. Mal som 2 tresty. Ten prvý trest bol, keď som bol študentom za štúdia. No vtedy najprv ma zatkli a ma dopravili k 2 levom. Tam som bol asi slabé 4 dni. No a potom ma dali sem na tú 162. No a na tej 162, tak tam som zakotvil okolo roka. A v tej dobe bola zaužívaná taká prax, že jednoducho nedalo sa, neboli knižky na čítanie, to je prvá vec. Bola prázdna celá, druhá vec. Na vychádzky sa nechodilo, to neexistovalo. Keď sa išlo na výsluch, tak prestrčili
uterák, ten visel vonku, ten sa zložil, zaviazal som si oči a teraz som stál, oni otvorili dvere a teraz ma chytili a sme išli kde hore schodami dole bolo auto, tak ten Anton a ten mal také schránky, jednu, druhú, asi 8. To sa otvorilo, tam ma zaviazanými očami nastrčili, tam som si ako sadol a potom to zavreli. A keď to zavreli, tak som bol v takej klietke plechovej, tuto tá vetráka svietilo svetlo. S tým ma zaviezli k 2 levom do dvora. No, zase uteráka, išli sme hore, až potom, keď som sa dostal v voľakej izbe, tak mi povedal, dajte si to dolu. Tak som si to dal dolu a bol som tam referent, no a tak začal výsluh jednoducho. Počas 6 rokov prechádza tými najťažšími žalármi československého komunizmu. Pankrác v Prahe, Kutná Hora, Valdice, Ilava. Vo vyšetrovacej väzbe mu prvýkrát podajú aj omamné látky. Mal som problém, ako sa skoncentrovať a mal som zlý pocit takej depresie, jednoducho bol som dezorientovaný. Mne sa to zdá, podľa tej výpovede, že to mohli byť barbituráty, lebo tie boli vtedy veľmi rozšírené a ľahko dostupné, ale mohli to byť ešte niektoré iné látky, napríklad skopolamín, ktorý zasa vyvoláva také stavy skôr zmetenosti a v tejto zmetenosti človek môže všeličo rozprávať. Mohli to byť dokonca už halucinogény, ktoré v tom čase boli známe, napokon v tom čase už bolo známe aj LSD, pri ktorých tie zmenené stavy vedomia sú trošku iného charakteru, ale človek môže rozprávať, zasa samozrejme s tým rizikom, že povie aj niečo, čo nie je pravda. V roku 1957 nastupuje v Československu do úradu prezidenta republiky Antonín Novotný. 3 mesiace pred vypršaním trestu prepustia Emila Šveca po amnestii hlavy štátu na slobodu. Už vtedy sa rozhodol, že opustí republiku legálne alebo ilegálne. Oficiálnu žiadosť o vystavenie pasu a vysťahovalecké vízum do Nemecka mu v roku 1958 československé úrady zamietajú. Žiadosť som podal teda obvyklou cestou na bratislavský nejaký policajný úrad, teda nejaký pasový, nejaký referát a bola zamietnutá, ale bola zamietnutá totožné, tak ako z Prahy, kde som sa odvolal proti tomu rozhodnutiu a tá odpoveď bola ako obligátna z jednoho i z druhého úradu tak, že bolo to definované tým, že není v zájmu Československej republiky, aby byl držiteľom platného cestovného pasu. V nedeľu 2. augusta 1959 má byť na Kaplinskom poli pri Senici nad Mijavou letecký deň z Vezermu. Prišlo niekoľko desiatok zvedavcov, ale pre hustý dážď a rozmočenú štartovaciu dráhu sa podujatie nekoná. Po dôkladnej príprave akcie a obhliadke letiska sa rozhodne, že nastala pravá chvíľa a odletí do Rakúska, a to aj napriek tomu, že už vyše 10 rokov neriadil lietadlo. Posledným večerným vlakom, teda už v noci prakticky, niekedy pred 12 hodinou, som prišiel do Senice. Pešo som sa dostal na letisko, nakoľko bola taká ešte dosť dlhá doba na dosvítania, tak som sa vyspal prakticky v jednom kozli, ktorý tam náhodou bol, také spanie všelijaké, jednoducho myši po mne chodili, ale to je realita taká. No a po dobe, ktorú som odhadol, tak čo ja viem, na takú 3. hodinu v noci, tak som išiel pomáli krížom letiskom k hangáru, ktorý bol tak šikmo. Lietadlo nemeckej výroby, tzv. Fizzler Storch, známy aj ako Čáp, používa v tom čase podnik Agrolet Praha na práškovanie proti pásavke zemiakovej. Stojí vonku asi 30 metrov od hangára a strážnice, v ktorej vodne v noci sedia 2 strážnici. Po 3. hodine nad ránom vychádza Emil Švec zo svojej skrýše v stohu slamy pri letisku. Dobrodružstvo úniku cez železnú oponu sa začína. Ešte za tmy dostal som sa do mašiny, tak ako teraz, a snažil som sa po pamäti, pretože na tom lietadle som nelietal, ale videl som ho. Snažil som sa zistiť, čo má kde. Teda
všelijaké tie páky, na čo sú a tak ďalej. Podstatu som vedel. Treba povedať toľko, že tú kabínu mal som orosenú takou hmlou. A bol som utopený v tom sedadle a jak sa tak dívam, tak ten strážny prišiel k oknu, tam sa zastavil, popozeral a preťahol si teda kosti a teraz bola napínavý okamžik, čo bude robiť, či vyjde von na jednej strane, alebo či pôjde spať ďalej. Tak čakal som, neviem koľko, podľa mňa to je taký 5-6 minút, ale išiel spať, nevyšiel von. A tak to už bolo taký najvyšší signál, že niečo robiť, teda, lebo už sa proste ráno sa blížilo. Keďže mechanik po poslednom lete nádrž nedoplnil palivom, v lietadle je iba 60 litrov, čo musí vystačiť na necelú hodinu letu. Hranica s Rakúskom je od polného letiska v Senici vzdialená 30 kilometrov. Lietadlo vzlietne o 3:45 a nízko nad zemou letí k hraniciam. No musím povedať jedno, bol tam veľký nervák, pretože to bol studený motor a ten tlakomer, ten bol teda samozrejme na nule, ale už jak sa bol nad tým nádražím, tak som sa tam podíval a už bol pohnutý, už tlak bol. Tak vtedy som to zrovnal približne tak ako smer západ, podľa železnice. Klapky som pomaly zaťahol, som to vytrimoval všetko, letel som tak asi 100 metroch ako vo výške. Pamätám si, tam šaštín, tam svietil, mašina išla, všetko to bolo v poriadku. No tak som bol napnutý, teda v tom smere, kedy sa mi konečne zjavia tie hranice, teda rieka. No prvá mala prísť cesta, no tak tá konečne prišla, tak som to videl, tak dosť dobre. Tam som stúpal hore asi do kilometra kvôli tomu, tým hraničným všelijakým strelcom. No jak som bol nad tou riekou, tak mi motor vysadil, tá nádrž bola prázdna, tak som to prepnul, stratil som asi 200 metrov výšky, ale tam bol žiadny problém, motor naskočil, no a proste bol som v Rakúsku. Jeden zo strážcov letiska vo svojej výpovedi pre EŠTB hovorí, že bežal za štartujúcim lietadlom a vystrelil smerom k podvozku 3 rany z pištole. Pri 4. sa mu však skrížil náboj v nábojovej komore. Iba 20 minút potom, ako zmizlo lietadlo, prichádza na letisko pilot Agroletu Rudolf Vavrov s mechanikom. V protokole z výsluchu pre EŠTB Vavrov uvádza: Strážny na letisku Rudolf Krivošík oznámil, že pred chvíľou niekto ukradol a odletel s lietadlom. V prvom momente som tomu nechcel veriť ja ani mechanik, nakoľko bola špatná dohľadnosť. Hneď som išiel do kancelárie, kde bol náčelník letiska Ján Kováčik, ktorý priamo na letisku býva a bol v spodnom prádle pri telefóne. Kováčik volal do Malaciek na letiskovú dispečerskú službu a oznamoval, čo sa stalo. No boli sme všetci veľmi nervózni, pretože sme v prvom momente nevedeli, o čo sa jedná. Potom sme prišli k pôvodnému postaveniu lietadla a hľadali sme stopy. A stopy nás viedli, že lietadlo štartovalo na stoch, asi 120 metrov vzdialený. No šťastie, že stoch bol len 120 metrov vzdialený. Keby bol trošku bližšie, asi pilot sa zabije a ten stoch nepreletí. I keď dispečer na vojenskom letisku v Malackách okamžite vysiela do vzduchu pohotovostné lietadlá, Emil Švec je v tom čase už za železnou oponou a chystá sa pristáť na poli pri obci Wilfersdorf nedaleko hraníc. Pokiaľ si pamätám, bol som vo výške asi 200 metrov. To je jedna záležitosť. Druhá vec, mal som na nádrži prakticky prázdno. Bol som nútený v každom prípade najkratšej dobe sadnúť, pretože motor vysadil a som mohol jeden plachtiť. No, tak som si to, pokiaľ som videl, prehliadol dole, čo je podo mnou a našiel som jedno pole, také podlhovasté, tmavo-zelené, ktoré bolo. Podľa mňa teda, že som sa nemýlil, datelina a tá datelina je pevná, rovná, čiže dobré letište. Tak som to proste veľkou zátačkou, tak proste, jak sa hovorí, napasoval do smeru. No a vyšlo mi to, pri tom plachtení mi to vyšlo, že som nebol ani dlhý, ani krátky. Jednoducho sadol som
No, mašina sadla bez veľkých problémov, motor zhasol, samozrejme, to už išlo len tak tým, že ten vzduch to teda roztáčal. No, vystúpil som a bol som v Rakúsku. Obyvatelia Wilfersdorfu, žijúci pri hraniciach s východným blokom, boli svedkami rôznych útekov, ale lietadlo z komunistického Československa si starší ľudia pamätajú dodnes. Jedným z nich je Bernd Kronberger. 3. augusta 1959 skoro ráno neváha, berie svoj fotoaparát a ide za dedinu na miesto, kde stojí lietadlo z Československa. Vo svojej zbierke má niekoľko unikátnych záberov štorcha, s ktorým Emil Švec pristál pri Wilfersdorfe. Mein Vater hat ein Fleischhauergeschäft und war Bürgermeister. Und da habe ich erfahren, dass ein ausländisches, tschechisches Flugzeug hier auf diesem Feld gelandet ist. Habe mich aufs Moped gesetzt und bin herausgefahren mit einem Fotoapparat und habe dieses Flugzeug fotografiert. Die Leute waren aufgeregt, weil ein fremdes Flugzeug hier gelandet ist und hauptsächlich Kinder und Erwachsene sind herausgekommen, auch ein Gendarm zur Bewachung dieses Flugzeugs und alle haben erstaunt gesehen, was da steht. Už o 9 ráno prichádzajú na miesto, kde stálo lietadlo, novinári. Informáciu o dobrodružnom úteku a fotografiu Emila Šveca prinášajú mnohé médiá. Rakúske noviny Express palcovým titulkom oznamujú útek z Československa na práškovacom lietadle s tým, že len za posledných 14 dní ušlo spoza železnej opony na západ 12 ľudí. Vienna Daily News, rakúske noviny vychádzajúce v angličtine, píšu o slobodnom pilotovi. Španielske Noticias de Vienna uverejňujú článok o utečencovi z tzv. Červeného raja. Podľa maďarských novín B či Hírlap útek Emila Šveca je ako z dobrodružného románu. No, po vystúpení z lietadla, tak spadlo som na teda jednak to celé riziko, ktoré bolo s tým lietaním, teda, a že sa to podarilo, tak to bol prvý dobrý pocit. A druhý pocit, tak trošku málo neskoršie bol ten, že som si uvedomil, že všetko, čo ten režim predstavoval, tie EŠTB, tí konfidenty, tie väznice a to všetko, čo proste som prežil, že je za mnou, to je jedna vec, a že to nikdy nemôžu ma nejakým spôsobom proste prenasledovať. Pamätám si to, že jak som odchádzal od toho štorcha, nahlásiť to žandárom, že som tu, tak pamätám si jedno, že som bol od neho, išiel som už preč a potom čo ma vrátilo, jednoducho, a išiel som k tomu štorchu a jak mal tú vrtulu, tak som ho proste, čo ja viem, poklepal, lebo pohľadil to snad nie, proste priateľským spôsobom som sa s neho rozlúčil, tak inak som ďakujem mu za to, že ma proste previezol, no a vtedy som ho nevidel. Dúfam, že sa mu darí dobre. O niekoľko dní vráti Rakúsko lietadlo späť do Československa. Vyšetrovanie rakúskymi úradmi trvá 10 dní. Potom dostáva Emil Švec politický azyl. Začína sa pre neho nový život v slobodnom svete. Pre svoj dobrodružný útek chcel získať aj svoju priateľku z Ružomberka Hanku Papíkovú. Nepochodil a tak sa jej pokúša písať aspoň listy. Zachytí ich štátna bezpečnosť a dodnes sú v jeho spise ako jeden z predmetov dokazujúcich snahu rozvracať socializmus. Hanka, je tomu dlho, čo sme sa nevideli. Mám tak trochu pestrejší život za sebou, ale dúfam, že pomaly sa dorovná do normálnej miery. Myslel som často na teba, vieš, ako to v živote býva. Chýbala si mi. Delia nás však pomery, s ktorými ja ani ty nemôžeš nič urobiť. A tak dúfam, že často všetko zrovná. Keď sa trochu zabýva vo Viedni, zapíše sa na univerzitu. V Rakúsku chce dokončiť medicínu, ktorú začal študovať ešte v roku 1951 na Lekárskej fakulte v Bratislave. Až po skončení štúdia plánuje vycestovať z Európy. Skutočnosť, že som zostal 3 roky vo Viedni a teda nevycestoval som do Ameriky, keď som už mal vycestovanie povolené, hodnotím v podstate pozitívne, teda v tom smere, že malo to smysel,
chodil na tú univerzitu, to bola jedna záležitosť, on sa venoval kopu známym. Konštatujem ovšem to, že bol som neopatrný a priveľa som riskoval. A s týmto riskovaním som bohužiaľ skončil v Československu. Až do polovice 50. rokov bola Viedeň, podobne ako Berlín, rozdelená pod správu víťazných mocností druhej svetovej vojny, pričom tretinu Rakúska kontrolovala Moskva. Aj oblasť, kde Emil Švec pristál s lietadlom, bola iba 4 roky predtým obsadená sovietskými vojskami. V roku 1955 sa však rakúskej diplomácii podaril nevídaný kúsok. Rakúsko je slobodné, zvolal po podpise štátnej zmluvy vo Viedni rakúsky minister zahraničných vecí Leopold Figl. Z Rakúska sa sťahujú cudzie vojská a krajina prijíma štatút neutrality. Ako hlavné mesto neutrálneho štátu sa Viedeň stáva aj Eldorádom tajných služieb, ktoré neďaleko železnej opony nachádzajú živnú pôdu pre svoju činnosť. Hneď po príchode do Viedne sa Emil Švec skontaktuje s duchovným správcom emigrantov z Československa, pátrom Felixom, vlastným menom Tomášom Melcerom, členom katolíckej rehole Tešiteľov. Po nástupe komunistov k moci finančne i materiálne podporuje početné rodiny na Slovensku, ktoré sú prenasledované totalitným režimom. Pre túto činnosť získava ľudí, ktorí v čoraz väčšom množstve utekajú na západ a majú živé kontakty na Slovensku. Patrí medzi nich aj študent medicíny Emil Švec. Páter Felix býva vo Viedni na Renvegu v kláštore Tešiteľov pri kostole, kde sa stretávajú emigranti, ale aj usadlíci českého i slovenského pôvodu. Renveg bol pre nás, teda zo Slovenska, alebo aj tých ľudí z Čiech, takým miestom, kde sme si pripomínali našu vlast. Po rokoch si ešte stále na to rada spomínam a bolo to príjemné stretnúť tu známych, veľmi obetavých aj duchovných, ktorí sa hlavne o tých, ktorí potrebovali pomoc, starali. Páter Felix kontaktuje Emila Šveca s Jánom Gindlom, ktorý vystupuje pod menom Dr. Fábry. Cez pátra Felixa a emigrantov žijúcich vo Viedni sa snaží získavať správy o dianí v Československu. Emila Šveca žiada o sprostredkovanie verejne dostupných informácií. S profesionálnou špionážnou činnosťou, ktorú vykonávajú vyškolení agenti, však Švec nemá nič spoločné. A zde iba spôsob, akým sa pokúša posielať i prijímať informácie cez prísne stráženú železnú oponu, pripomína spravodajskú techniku v dezertoch, zápalkových škatuľkách či v náboženskej literatúre v misáloch. Informácie, ktoré boli v procese s Emilom Švecom hodnotené ako špionážne, mali charakter informácií z otvorených zdrojov. Boli to informácie politického, politologického, hospodárskeho, prípadne ekonomického charakteru. Boli to informácie napríklad o názoroch občanov, ktoré boli v tom čase nedostupné alebo dostupné veľmi ťažko. Názory nepohodlné, ktoré neboli pohodlné vtedajšiemu režimu, boli dokonca kriminalizované. Prvý agent, ktorého ŠTB pošle za Emilom Švecom, je jeho kamarát z mladosti Rudolf Palkech s krycím menom Slavo. U Šveca vo Viedni sa ohlási iba 2 týždne po jeho úteku do Rakúska s tým, že prichádza navštíviť svojich príbuzných. Chce tiež predať v Rakúsku nejaké dôverné informácie z Československa tamojším emigrantom, pretože potrebuje peniaze na auto. Palkech, ktorý sa zjavil približne 14 dní po mojom úteku vo Viedni, tak ma prekvapil. Pretože pokiaľ viem, do tej doby sa mu nepodarilo dostať do Rakúska a zrazu proste tam bol. No, vyhľadal kontakt, neviem cez koho, ale našiel ma v jednom hoteli, kde som býval. No a boli sme na prechádzke, tam fotografoval mňa a tak ďalej. Bolo to fotografovanie veľa, nevedel som, na čo to je. Neskôršie som zistil, všetko to bolo v dokumentoch ŠTB. V roku 1961 vykonštruuje štátna bezpečnosť proces na Emila Šveca a ľudí, s ktorými sa vo Viedni stretáva. V procese s 8 členov skupinou pod názvom Švec a spol sú za špionáž odsúdení aj manželia Šarmírovi, občania USA slovenského pôvodu žijúci vo Viedni, Hanka Papíková, ale aj otec Emila Šveca Ján. Dostane 1,5 roka za to, že tajne udržiava kontakt so svojím synom na západe. Ako údajného rezidenta skupiny odsúdia Emila Šveca v neprítomnosti na 15 rokov väzenia.
O procese, ktorý prebehol v 61. roku, som sa dozvedel veľmi neskoro, a síce emigrantskej tlače, ktorá vychádzala v Mnichove, bol článok, to si presne pamätám, o zatvorených vlastencoch a neboli tam mená. A to boli asi také, by som povedal, kusé správy, nevedel sa to dotýka mňa. Bohužiaľ, až keď ma zatkli, tak prvá vec, čo mi povedali, no tak máte u nás súd a 15 rokov za špionáž. Popri štúdiu medicíny prispieva Emil Švec do exilovej tlače. Vo Viedni spoznáva aj novinára Krištofa Greinera. Ten ho v lete roku 1961 zoznámi s človekom, ktorý radikálne zasiahne do Švecovho života. Je to agent EŠTB s krycím menom Vranovský, Jozef Múdry, inak športový novinár z Bratislavy. Jeho záväzok k spolupráci s tajnou službou z roku 1956 sa nachádza v archíve Ústavu pamäti národa a je exemplárnym príkladom toho, ako EŠTB získavala ľudí za agentov. Bol usvedčený z pašovania šatiek a hodiniek z Rakúska do ČSR. Bolo mu naznačené, že sa zaoberá pašovaním aj jeho žena a priznal sa. Po priznaní sa k priestupku vlastnoručne napísaným listom žiada o spoluprácu so štátnou bezpečnosťou. Plne si uvedomujem tieto činy a dovolujem si vás požiadať o danie mi možnosti svoje skutky napraviť, akým spôsobom to uznáte vy za vhodné. Táto moja žiadosť vyviera z plnej úprimnosti a zo snahy venovať všetky svoje sily poctivej práci v záujme našej vlasti. Verím, že všetko mi umožníte odčiniť a som presvedčený, že sa o úprimnosti týchto riadkov presvedčíte sami. A agent Vranovský ich presvedčí, keďže jeho manželka pochádza z Rakúska, bez väčších problémov navštevuje svokrovcov vo Viedni. O konšpiračných stretnutiach so Švecom podáva podrobné správy príslušníkom EŠTB. V jednej zo správ píše: V reči som prešiel na jeho osobné pomery a pýtal som sa ho, ako stojí so štúdiom. Odpovedal mi, že prednášky na lekárskej fakulte už má odpočúvané a teraz mu chýba už len 11 skúšok do skončenia štúdia. Na ďalšiu otázku, ako dlho to môže ešte trvať, odpovedal, že pol roka i rok, podľa toho, ako sa mu budú skúšky dariť. Po skončení štúdia sa rozhodol predsa len odísť do Ghany, ako mi to spomínal pri poslednom stretnutí. Vranovský píše túto správu začiatkom marca 1962 po návrate zo zahraničnej pracovnej cesty na majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní v Ženeve. Skutočnosť, že sa Švec chystá opustiť Viedeň, rozhodla o tom, že štátna bezpečnosť ukončí spravodajskú hru a uniesie ho späť do Československa. Chcú ho dostať živého či mŕtvého. Druhý odbor dostal úkol cestou agentúrno-operatívnej kombinácie zneškodniť a zatknúť Emila Šveca a postaviť pred súd. Bol vypracovaný presný a podrobný plán agentúrno-operatívnej kombinácie za pomoci spolupracovníka Vranovského. Agentúrno-operatívnu akciu realizuje 7. odbor 2. správy Ministerstva vnútra v Prahe v úzkej spolupráci s 2. odborom Krajskej správy Ministerstva vnútra v Bratislave. Kľúčovú úlohu v akcii na československej-rakúskej hranici zohrá agent Vranovský. Vyláka Šveca k hraničnému kameňu číslo 184 pri obci Kice, kde má byť mŕtva schránka s tajnými informáciami. Na základe informácií, ktoré som mal od redaktora Múdreho, o tom, že tu na tých miestach bude novinársky materiál od neho, som sa sem dostal, bolo to v nedeľu, taký slnečný deň ako dnes, nikoho nikde, tak ako dnes tu. Na tomto odhade som sa v podstate mýlil, pretože práve tieto podmienky boli vhodné na prepad, ktorý sa neskôršie urobil. Nedaleko kameňa 184 sa v jame skryjú príslušníci štátnej bezpečnosti, odetí v uniformách pohraničnej stráže a čakajú, kým príde ich obeť. Agent Vranovský listom urguje Šveca, aby konečne prišiel vyprázdniť schránku. V nedeľu 7. októbra 1962 predpoludním je na hraničnej čiare. Rakúske územie neopustí a priblíži sa ku kameňu. Ako som prišiel ku kameňu, bez veľkých problémov, vybral som tu pri ľavej špičke nohy balík, ktorom neviem čo bolo, strčil som ho do vrecka, obrátil som sa a pomaly som šiel späť pre vak, ktorý som mal v kukurici. Keď som bol pri kukurici tesne, tak som mal taký zlý pocit,
som sa obrátil a za mnou som videl poručíka v uniforme s pištolou v ruke a proste útočiaceho na mňa. Podarilo sa mu udrieť ma pažbou tej pištole po spánku. Konštatujem, že to boli všetko zabíjacké údery, po ktorých teda môže to všelijako skončiť. A po tom druhom údere prišli ďalší dvaja, ozbrojenci, automaty, uniformy, praporčíci boli, jeden z nich bol bývalý bachar. A tí, ako prišli tam k nám, tak mi podrazili nohy a proste jeden chytil jednu nohu, druhý druhú nohu a ma ťahali po zemi, ten mi držal ruku, ten Šándor, a tak ma dotiahli do Československa. Jak bolo to za čiarou, teda už boli na území Československa, tak ma hodili na brucho, ruky dozadu, zviazali ma a lahol si na pes. Po násilnom prepade ho ešte na hraniciach ošetril lekár v uniforme, Pavol Učník, ktorého Švec okamžite spoznáva. Začiatkom 50. rokov obaja študovali na lekárskej fakulte v Bratislave. O jeho hierarchii hodnôt sa Švec presvedčil hneď, ako ho ošetril. Povedal to presne, to si pamätám. Nebudem s tebou chodiť po klinikách, lebo ja som najprv komunista a potom som lekár. O zmiznutí Emila Šveca sa šíria dohady. Spočiatku nikto z jeho okolia vo Viedni nevie, čo sa stalo. Polícia nájde v poli pri Kice opustené auto, ktoré odovzdá na ďalšie vyšetrovanie na krajinskú policajnú centrálu do Eisenstadtu. V archíve Ústavu pamäti národa sa nachádza správa, ktorú štátna bezpečnosť dopredu pripraví pre prípad diplomatickej nóty z Rakúska. Žiadna nóta však nepríde. Rakúske úrady, tak ako aj médiá, uveria dezinformačnej kampani EŠTB, že Švec sa ocitol na území Československa a bol chytený pri špionážnej činnosti. O niekoľko dní po únose uverejnia túto verziu aj rakúske noviny Kuriér. Neskôršie som sa dostal materiálom a síce toto mal na svedomí jeden major československej rozviedky, volal sa Kvasnička. A bol v roku 60 a 64 bol tlačovým atašé na vyslanectve a mal ilegálnu funkciu, túto eštevácku, rozviedčíka ako. Tak a toto bola jeho, že oni mali pripravené materiály, premyslené a nakontaktované na tie jednotlivé redakcie a v tom momente, keď dostali avízo, že ma majú, no tak to prihrali. Únosom Emila Šveca do Československa skončila EŠTB spravodajskú hru s krycím menom Vrana. Zo skupinového zväzku vykonštruovala ucelenú verziu prípadu, ktorá mala slúžiť ako vzor pre budúce operácie. Pozoruhodné sú najmä perom orámikované fotografie, pripomínajúce skôr stránky detského pamätníčka. Úhľadne nalepené fotky dokumentujú protištátnu činnosť Emila Šveca. A nechýba tam ani fixkou označený postup príslušníkov EŠTB pri prepade na štátnej hranici s dezinformáciou, že celá akcia sa uskutočnila na československom území. A vo Viedni ja som býval v prízemí a nado mnou jedna pani a tam ešte jedna rodina hore. A ten človek, čo býval hore, s tým sme sa stretávali mnohokrát na dvore, lebo to bol druhý dom. A teraz raz pri výsluchu tento človek sa zjavil vo väznici, teda prísne stráženom objekte a teda všelijaké povolenia a tak ďalej a dával mi otázky, hovoril česky a dával mi otázky proste k viedenským všelijakým problémom. Inak musím povedať, neišiel moc na vec, páter Felix ho zaujímal najviac ako. Ale tá skutočnosť, že človek nenápadný žil vo Viedni, teda zrejme ako obyčajný človek a on bol dôverným pracovníkom štátnej bezpečnosti, alebo čo, no tak to ma prekvapilo. To som nepočítal s tým jednoducho. Vyšetrovanie po únose späť do Československa trvá 6 mesiacov. Najprv v Bratislave, potom v Prahe. Vyšetrovateľov zaujímajú najmä mená ľudí, s ktorými Švec komunikoval na západe. Bez doručenia rozsudku z roku 1961, keď bol Emil Švec v neprítomnosti odsúdený na 15 rokov, ho nechajú vo väzení až do roku 1969. Prepustia ho opäť na základe amnestie a je aj rehabilitovaný. Na slobode však dlho nepobudne. Mraky nad jeho osudom sa opäť začínajú sťahovať začiatkom 70. rokov.
14. zjazd komunistickej strany Československa v roku 1971 nenechá nikoho na pochybách, akým smerom sa bude spoločnosť uberať. Zjazd uzavrie ťažkú a zložitú etapu v živote našej strany a spoločnosti a začne etapu novú. Po rokoch kríz a neistot, improvizácií a zápasov i víťazného nástupu marxistsko-leninských síl strany v posledných 2 rokoch môže dnes 14. zjazd s istotou vypracovať náročný a reálny program ďalšieho rozvoja našej socialistickej vlasti. Prokurátor Ozimy spochybní Švecovú rehabilitáciu a podá sťažnosť na súd kvôli údajnému porušeniu zákona v procese rehabilitácie. Najvyšší súd vyhovie sťažnosti generálnej prokuratúry a nariadi nové konanie. Musím povedať, poctivo na to šoklo, teda s tým smere, že nastali zase časy, ako teda pôvodné, rozum sem, rozum tam, zákon sem, zákon tam, proste napíše sa, čo sa napíše, o razítko a platí to. No ja som sa napriek tomu dostavil pred Najvyšší súd. Ten Najvyšší súd to prejednal, tak dosť povypúšťal mnoho vecí z tej sťažnosti a nakoniec rozhodol tak, že nariadil osobitnému senátu, aby vo veci znovu konal a rozhodol. To bol príkaz Najvyššieho súdu. Nechal ma vonku, teda žiadne väznenie. Keď vidí, že úrady ho za každú cenu chcú opäť posadiť do väzenia, ujde z domu a ukrýva sa na rôznych miestach po celom Slovensku. V roku 1972 ho v Bratislave náhodou uvidí bývalý spoluväzeň a udá na polícii. Krátko potom Emila Šveca vypátrajú a zatknú. Obnovené pojednávanie sa koná až v roku 1974 v Banskej Bystrici. Trestnému senátu predsedá sudca Štefan Minárik. Výsledkom pojednávania je, že Emil Švec si musí odsedieť aj zvyšné roky, ktoré mu odpustili. Tieto príchody do väzenia, to sú šokujúce, jednak prvé zatvorenie, to je šokujúca vec, pokiaľ sa človek z toho zoberie a zorientuje, to trvá nejakú dobu. A potom samozrejme rozsudok. Ten rozsudok, ktorý bol vždy vysoký proti očakávaniu, vždy. To sa nedá nič robiť, to bolo prekvapenie, jedno každý výškou. No a teraz, keď si predstavíte, že vám nejaký sudca povie, máte odsudzuje sa na 10 rokov alebo 6 rokov, čo je dlhá doba, a teraz v podstate ako človek si to neviete predstaviť, vôbec si nedá predstaviť, čo budem za rok, kde budem za rok, a čo vo väzení, a za 2 roky, za 3 roky, že tá perspektíva je vo homle. Skutočne, nedá sa počítať na to, že to dožijem, že to teda vydržím psychicky, to není nezávažná vec, taká psychika vôbec, lebo to bol teror od rána do večera, všetko proti mojej vôli a môjmu chceniu a tak ďalej. Tam nastupovali práve tie jadrá, by som povedal, alebo tie vyššie princípy, alebo tie vyššie zásady, to už jak sa dá, ako u každého inak, ale tá materiálna oblasť, ktorá sa nedala zvládnuť, to všetko mizlo, a respektíve prestrácalo na význame a sa dostávali do popredia práve tieto vyššie pretrvávajúce princípy, ktoré proste, by som povedal, čím človek bol bezradnejší, tak tým získavali teda na dôležitosti a na hodnote. A na základe toho mnohí ľudia, to je zaujímavé, mnohí ľudia, ktorí boli ateisti a tak ďalej, takže si to zrevidovali jednoducho, čo sa dá, na čom sa dá, na čo sa nedá, lebo ten život, ktorý viedol vonku a stačil mu, to krimináli nestačil na to. V rámci vyrovnávania sa s komunistickým režimom po roku 1989 bol prijatý zákon číslo 125 z roku 1996, ktorý vo svojom paragrafe 2 hovorí: Odpor občanov proti komunistickému režimu, prameniaci v demokratickom presvedčení, prejavujúci sa odbojom, pomocou prenasledovaným alebo inou činnosťou vo vnútri štátu alebo v zahraničí, samostatne alebo v spojení s demokratickou mocnosťou, bol legitímny, morálne oprávnený a je hodný úcty. Na slobodu prepustia Emila Šveca v roku 1977
a až do zmien v roku 1989 mu štátna bezpečnosť znepríjemňuje život a robí problémy pri získavaní zamestnania. Tu by sa mohol príbeh jeho pohnutého života azda skončiť. Avšak to, čo sa stalo v roku 1993, je naozaj šokujúce. Pohrobkovia komunistického právneho systému, ktorí dodnes zasadajú v sudcovských talároch, mu jasne dajú najavo, kto má posledné slovo. Okresný súd v Trnave samosudkyňou doktorkou Helenou Gajdošovou na hlavnom pojednávaní konanom 30. augusta 1993 rozhodol takto. Obžalovaný Emil Švec je vinný, že dňa 17. júla 1992 v Piešťanoch napísal list, adresovaný predsedovi Ústavného súdu ČSFR Brno, v ktorom hrubými a urážlivými výrokmi napadol postup docenta doktora Pavla Matesa, kandidáta vied, pri vybavovaní jeho ústavnej žiadosti, teda hrubo urazil verejného činiteľa pri výkone jeho právomoci a tým spáchal trestný čin útoku na verejného činiteľa. Podľa paragrafu 156 odseku 3 trestného zákona sa za to odsudzuje na trest odňatia slobody v trvaní 3 mesiace. Súd obžalovanému výkon trestu odňatia slobody podmienečne odkladá a určuje skúšobnú dobu v trvaní 1 rok. Za čo dostal Emil Švec tie mesiace? Od pádu komunistického režimu v roku 1989 sa domáha vypátrania a potrestania páchateľov jeho prepadu a únosu na československo-rakúskych hraniciach. Píše na vojenskú obvodnú prokuratúru v Bratislave v čase spoločného štátu na Federálnu informačnú službu v Prahe, ktorá síce potvrdí, že išlo o prepad a únos, ale kvôli chýbajúcemu zákonu vo veci nekoná. Neobíde ani Generálnu prokuratúru Slovenskej republiky. Obráti sa na Najvyšší súd Slovenskej republiky a napokon v roku 1992 predloží svoju žiadosť Československému ústavnému súdu v Brne. Senát, ktorému predsedá Pavel Mates, sťažnosť odmieta s tým, že nemá v kompetencii riešiť takéto prípady. Rozhorčený Švec hneď píše list na ústavný súd, ktorý v čase komunizmu vôbec neexistoval. Znovu inštalovaný ústavný súd je pod úrovňou európskeho práva na jeho najnižšej úrovni. Nerešpektovanie zákonov, prekrúcanie faktov, neuvádzanie argumentov jeden po druhom a všetky a potom ich potvrdenie či vyvrátenie je vec neznáma na ústavnom súde a teda ide o pokračovanie v komunistickom pôvodnom cieli likvidovať nepriateľov komunizmu, kryť zločiny komunistov. Nositelia tieto komunistické zločinnosti sú neschopní myslieť objektívne, to je chápať rovnosť občanov pred súdom, záruky ústavy medzinárodného práva a túto premietnúť do rozhodovania, ktorú majú urobiť. Teda defektný, zaťažený, jednostranný a nemysláci ako človek a už vôbec sa nehodiaci za sudcu. Druhý typ uvedené vedia, ale je im jedno, čo podpíšu, ale rešpektujú tlaky. Kľudne obisia nevinného, kľudne dajú 20 rokov. Je realita, že existuje ilegálna komunistická organizácia v justícii, ktorá je napojená na bývalé komunistické štruktúry a disponuje materiálmi zo štátnej bezpečnosti a ministerstva vnútra a riadi ďalší boj o krytie páchateľov zločinov minulosti a samozrejme uchytenie sa a udržanie pozícií v justícii. Za to mi dali tie mesiace šlaky traf. Krajský súd v Bratislave odvolanie sa Emila Šveca zamieta a rozsudok potvrdí. Tento prejav arogancie moci postkomunistickej justície na Slovensku azda nemá od zmien v roku 1989 obdobu. Bohyňa Témis, symbol spravodlivosti, ústami filozofa a básnika Georgea Santayanu varuje: kto zabúda na svoju minulosť, prežije ju opäť.